Procedurálny návrh, pán poslanec Pročko. Ďakujem pekne. Mám procedurálny návrh. Vzhľadom k zdravotnému stavu poslanca Fica vážneho a vzhľadom k tomu, že sú zjavne pod vplyvom alkoholu, prosím, nech sú v pohotovosti zdravotné zložky. Pán poslanec, toto nie je procedurálny návrh, takže nedávam o tom hlasovať. Poprosím kľud v sále. Pán poslanec,